My ľudia sme často pyšní a pýcha, to je taký hriech, ktorý ako keby bol za všetkým podkladom k nenávisti, k závisti, podkladom potom ku krádeži až k vraždám. A tá pýcha začína, keď stavali babylonskú väžu symbolicky. Tak Pán Boh nás trošku zrazil z tej pýchy, odpomohol nám od nej prostredníctvom rôznych jazykov. Musíme k sebe hľadať cestu. Ale ako keby aj nám nechal niečo, čo stále nás zbližuje, čo netreba prekladať, a to je tá hudba. Hudba, ako keby to bola božská pomôcka. Na hudbe sa mi páči, že aj motivuje, že väčšina ľudí ju nevydrží počúvať nepohnutie. Melodika, ktorá primeje k pohybu a potom nie je ďaleko k spoločnému tancu, k párovému súzneniu, k harmonii pohybov. A toto je možno to najkrajšie, keď objavíme tú harmóniu s viacerými. Takže sa mi páči hudbu počúvať sám, ale páči sa mi aj na ňu tancovať s niekým. Nemyslím si, že človek musí všetko vyskúšať v živote, alebo môže to vyskúšať len veľmi málo. Tak to je u mňa prípad kávy, ktorá ma priťahuje len vtedy, to je tak raz, dvakrát za rok, keď som totálne nevyspatý a potrebujem rýchlu dávku kofeínu. Nerozoznávam tým pádom kávy, aké sú, odkiaľ pochádzajú, aké sú tam príchute a tak. Ja by som v pohode, keby mi povedali, že to je káva s kapustovou príchuťou, tak aj si poviem wow. Čiže káva ma dosť obchádza a niekedy si o nej až myslím zle, že ona je také pánske hunsúctvo, aby ľudia už sú aj najedení, naobedovaní, ale aby ešte niečo si dali, aby ešte urobili nejakú tržbičku, aby potom ešte sa zošmykol koláč. A pritom brucha rastú a je to možno už nadpôžitok. Aspoň pre mňa. Ale keď spôsobuje radosť toľkým, tak asi prevláda to dobre. To je o káve, hej? A teraz tie vinily. Na viniloch je fascinujúce to praskanie. To praskanie na úvod, to je už nabudenie na skladbu. Pre mňa je to aj spomienka na detstvo. Na prvý gramofón, ktorý ja som išiel kúpiť, lebo u nás by ho asi nikto nekúpil. A potom prvé platne, ktoré boli veľmi dobre vyberané, lebo boli dosť drahé. Takže som mal 6 platní, potom 12 a stále som ich obohrával. Čiže to boli časy, keď som poznal, ktorá skladba bude nasledovať, koľkokrát zapuká táto platňa. Pekne som sa o nich staral. Po rokoch som si kúpil zasa gramofón a ten na ňom sem tam, ale o mnoho menej počúvam tie staré vinily. Pre mňa je to taký návrat v čase a prudká nostalgia. Je to veľmi ťažká otázka, pretože o hudbe a o vinilových platniach sa dá veľa hovoriť, samozrejme o káve, hej, ja nie som nejaký špecialista na kávy, ale hudba je pre mňa veľmi veľa znamená. Vlastne už od detstva som bol veľký fanúšik muziky, môj otec zháňal za
socializmu veľmi ťažko nahrávky, ktoré u nás stále boli púšťané na kotúčovom magnetofone od rána do večera. Takže už ako dieťa v 60. rokoch som vstrebával túto hudbu. Zarezávala sa mi do mozgových závitov a potom v čase dospievania v 70. rokoch som v sebe tú hudbu objavoval. Všetky tie staré krásne nahrávky zo 60. rokov kapiel, ktoré mi v tom čase nič nehovorili, potom som to identifikoval. No, za socializmu samozrejme bolo veľmi ťažké sa dostať k nejakým nahrávkam. Zháňali sme to rôznymi spôsobmi. V obchodoch bohužiaľ bolo dostať len socialistickú hudbu, ale nás, chlapcov z našej partie, nás zaujímala zahraničná hudba, predovšetkým rocková hudba, a to bolo nedostupné absolútne. Našťastie som mal rodinu v Amerike, tam mi občas poslala nejaké tie platne na narodeniny, ale zo zahraničia sa veľmi ťažko zháňali. Zháňali sme si cez rôznych kamarátov, športovcov a podobne, alebo cez rôzne inzeráty. Ja som potom vymyslel taký systém, že som začal odpisovať na inzeráty, do československých časopisov, hlavne do českého časopisu Melodie. A tam som získal vynikajúce kontakty s rôznymi hudobnými kruhmi, fanúšikmi, a tam som si zháňal potom platne. Rodičia ma v tom maximálne podporovali, keď som mal narodeniny, meniny, mamka, otec mi stále kúpili nejakú platňu, ja som nič iné nechcel, stále len nejakú platňu vinilovú. Hej, v tých časoch, samozrejme v 70. rokoch, hlavne vinily teda boli zaujímavé, ale zo začiatku sme si tie nahrávky nahrávali na kotúčové pásky, potom na magnetofonové kazety, a tak toto kolovalo medzi nami fanúšikmi, kamarátmi. Hej. Ja som bol vyhlásený fanúšik hudby na našej škole, na gymnáziu. Informoval som všetkých svojich spolužiakov, čo kedy pôjde v rádiu. Mal som veľmi dobré informácie. Každý týždeň chodili za mnou všetci chlapci z celej školy, že čo budú dávať v rozhlase maďarskom a tak ďalej. A tam aj z maďarského rozhlasu sme si nahrávali perfektné nové albumy kapiel z celého sveta. Každý piatok na stanici Petőfi, Komiaty György fakticky robil tú obrovskú osvetu hudby v Československu, hlavne na Slovensku, kde sme vedeli chytať maďarské stanice. A hlavne vďaka nemu, ktorý mal veľmi dobré kontakty a úplné novinky stále púšťal každý piatok v rozhlase, tak sme si to vedeli nahrávať. A potom sme celý týždeň debatovali, že čo za kapela to bola, jaká to bola hudba a tak ďalej. No, boli to krásne časy, veľmi ťažké. Fakticky ku každému jednému albumu, hej, ktorý dneska už mám napočúvaný tisíckrát, hej, viem povedať nejakú históriu, hej, odkiaľ som to zohnal, za akých okolností, koľkokrát som ani do školy nešiel len kvôli tomu, aby som sa dostal ku tej platni, keď som sa dozvedel, že niekde niekto v Košiciach takú platňu vlastní. A dovtedy som tam stál pred jeho dverami a presvedčal ho, pokiaľ som tú platňu od neho nekúpil, hej, a za posledné peniaze. U babky som v lete brigádoval, zbieral som ovocie, nosil som do výkupu a zo všetkých peňazí som vždycky všetko dával na hudbu, na platne, na kazety, na pásky. Bolo to krásne obdobie, ťažko sa to veľmi zháňalo, ale o to viac sme si to vážili. Ale oplatilo sa to, rád na to strašne spomínam. A prvé, čo po revolúcii, po roku 89 hneď, som si podal žiadosť na Národný výbor a založil som svoju vlastnú firmu, ktorá vlastne existuje dodnes. Fakticky toho roku už slávi 30 rokov. Obchod som si založil v roku 1990 v októbri, čiže v októbri toho roku bude presne 30. výročie. No a čo sa týka vinilových platní, no tak o tom by sa dali hovoriť hodiny. To proste vinil. Ja som vždycky tvrdil, že keď nastúpili CDčka, hej, a vinylové platne v 90. rokoch ustupovali, že tie platne proste to je to najlepšie, čo kedy mohlo
vôbec vzniknúť, aj čo sa týka zvuku, aj čo sa týka grafického stvárnenia, hej, keď zoberieme hoci ktorú platňu, hej, to je úplne niečo iné ako CDčko, hej, CDčko je maličké, hej, platňa je veľká, krásna grafická úprava, hej, čiže človek vidí, že proste tí grafici si dávali záležať na tých obaloch tých platní. Takže nielen tie obaly tých platní, ale samozrejme zvuk, hej, zvuk vinilových platní, ten je nenahraditeľný. CDčka majú svoje opodstatnenie dodnes, samozrejme, hej, tým, že sú ľahko prenášateľné, uskladniteľné, hej. Vinilová platňa má jedine tú nevýhodu, že je veľká, hej, a zabere veľa miesta, hej. No ale to sú také tie, povedal by som, že príjemné starosti, hej. Zvuk vinilovej platne, hej, keďže sa jedná o analogový zvuk, ten sa nedá nikdy nahradiť digitálnym zvukom CDčka. No a čo sa týka samozrejme historickej hodnoty, hej, tých platní, tak tá sa tiež nedá porovnať, hej. Vinilová platňa v posledných rokoch zaznamenala obrovský návrat. Celý život som sa o to snažil, nikdy som vo svojom obchode neprestal predávať platne. Ako jediný možno na Slovensku som vinilové platne stále držal. Ľudia si zvykli ku mne chodiť. Každému som tvrdil, že vinilová platňa má lepší zvuk ako CDčko. Väčšina ľudí sa mi smiala, neverila mi, teraz mi dávajú za pravdu. Veľa známych, ktorí CDčka uprednostňovali postupom času, sa znovu vrátili ku vinilovým platniam a pochopili, že vinilové platne fakt majú ten najlepší, najkrajší zvuk. No a čo sa týka samozrejme ku dobrej vinilovej platni, samozrejme patrí aj dobrá káva, hej. Ja si tiež rád dám veľmi rád dobrú kávu. Kedysi som počul, že bolo veľa takýchto kaviarní v tých 50-tych, 60-tych rokoch, kde sa hrala aj živá hudba. Teraz trošku tieto veci zanikajú, ale verím, že sa to postupom času obnoví, hej, ku dobrej káve, dobrá živá hudba, ale nielen živá hudba, aj dobrá hudba z vinilovej platne, myslím si, že neodmysliteľne patrí. Takže music, hudba. Prvá asociácia je komunikácia, a teda nejaký univerzálny jazyk, ktorým hovoria všetci ľudia na svete v rôznych štýloch a žánroch. A je to pre mňa takým základným seba vyjadrením sa. A vlastne od malička mi hudba pomáhala sa dostávať cez rôzne aj ťažké obdobia, aj ľahké. Stále pre mňa je to akože odraz tej duše alebo toho vnútra, čo máme všetci. A keďže ju aj sama robím a spievam, tak mi pomáha sa vyjadrovať a komunikovať s ľuďmi. Keď niekedy slovami to neviem vyjadriť, tak to viem vyjadriť hudbou. Takže hudba je pre mňa taký liek, je to druh jazyka, je to všetko, má to v sebe spojené všetko. Je to plus aj vyjadrením umeleckým, dá sa to spojiť aj s vizuálnou stránkou. Ale pre mňa je to hlavne tá hudobná a vnútorná, emocionálna, pocitová stránka. Takže hudba. Potom je tam káva. Som veľký kávopič. A pri káve ma napadá hlavne tá vôňa a ráno. Pretože každý deň vstávam s tým, že si spravím prvú kávu, potom si dám cigu k nej. A takto sa začínajú moje dni. Potom si dám ešte jednu alebo dve kávy. Hlavne je to povzbudzovač a je to veľmi príjemné chuťovo. Takže kávu mám rada ako súčasť každého dňa, ale prežijem aj bez nej. Robila som chvíľu aj v podniku, kde som sa zaučala na baristku, ale to veľmi nevyšlo. Radšej som sa vrátila späť ku spevu. Ale každopádne pri káve ma napadá hlavne tá vôňa a taká tá tichá chvíľa ráno, keď si sami sadnete s kávou. Keď je leto, tak akurát vyjde slnko a je to také teplé a voňavé celé, kávové. Ku vinilom ma napadá taký starý, šumivý prach. Stará hudba z 20. rokov, Ella Fitzgerald,
a rôzny iný. A pritom ma napadla takéto, neviem prečo, ale srdce toho všetkého, takéto staré tie korene. A tam, kde to všetko začalo, proste niečo staré, niečo také zatuchnuté, ale zároveň je to voňavé a príjemné a je tam taký príjemný šum. A takto praská, jak keď praská sneh pod nohami. Takže vinily pre mňa znamenajú toto. Takže hudba. Začnem tiež hudbou, lebo to je také najbližšie. Hudba je pre mňa taká vec, ktorá sa mi skôr stala, než o ktorej by som vedel povedať, že je to niečo externé mimo mňa. Skôr je to... Mne sa to tak ako keby naozaj stalo, že som si všimol hudbu. Presne tak, ako keď sa človek zaľúbi, alebo keď... Neviem, proste sa mu niečo stane v živote, tak sa mi tiež nejakým spôsobom stala hudba, keď som mal, neviem, možno 14-15 rokov a začal som si všimať, že existuje Mark Knopfler a Led Zeppelin a také veci. A čo to vlastne vytvorilo, je niečo veľmi podobné, ako presne, keď sa človek zaľúbi, tak sa v ňom vytvorí, že láska a to sú nejaké asi chemické procesy, alebo ja neviem, čo to je presne, ale vo vás to spustí ako keby iný rozmer toho, kým ste stále ten istý človek, ten istý, čo včera. Jedol som rožky a jedol som proste jedlo, to isté. Ale už predsa len trochu iný človek, keď sa zaľúbi. A takisto sa mu stane hudba, že keď si ju všimne a ju rozozna, tak je proste iný. Neviem to presne povedať, ale... Ako keby iný, už si ju všíma všade, už ju všíma si v ľudskom hlase, v rozhovoroch, v tom, jak sa hýbu veci, že vydávajú rytmus a už to rozoznáva úplne všade. A to napríklad mne dosť pomohlo lepšie rozumieť ľuďom, aj sebe, aj
celému svetu, ako v tom svete je hudba všade úplne, že vlastne my používame slovo hudba, ale zrejme to bude len stav nášho pochopenia okolitého sveta, na ktorý zhodou okolností používame to slovo. Takisto používame slovo láska, alebo slovo, neviem, uvedomenie, alebo rôzne iné slova, ktorým si pomáhame pochopiť vlastne svet. Ale hudba je taká nejaká časť, ktorú vnímame cez uši, aj keď asi nie úplne výhradne cez uši, lebo aj tie vibrácie, keď idú aj ľudia, ktorí nepočujú vlastne, dokážu robiť hudbu. Čiže ja som rád, že sa mi hudba stala a toto je pre mňa hudba. Je to ako keby stav môjho vedomia, ktoré dokáže komunikovať so zvyškom planety na tej istej úrovni, v ktorej sa hudba nachádza. A potom je samozrejme aj tá hudba, ktorú sme už ako keby, tak jak máme lásku a urobili sme manželstvo, čo nemusí byť vôbec tá istá vec. Hej. Takisto je hudba a potom sú pesničky populárne, tiež to už nemusí byť tá istá vec a ten rozdiel je niekedy až taký veľký, že ľudia robia piesne, robia hudbu, ale vlastne nedotýkajú sa tej pôvodnej idei, ktorá tu je. To je také riziko. A by som povedal, že od istého momentu vždy bojujem, aby som urobil rovnováhu medzi tou ako keby umelou hudbou alebo umelým jazykom a tou takou skutočnou, čo mám v sebe, ktorá je úplne prirodzená a nie, vlastne nič nechce, je nepodmienená. Takže toto. To je hudba. Káva. A káva je taká. Kávu pijem oveľa kratšie, ako počúvam hudbu alebo vnímam hudbu. Čiže nemám k nej až taký silný vzťah ku káve. Ale prvá vec, ktorá mi napadne, je určite Jordánsko. A vôňa, taká, aj vôňa, ale aj, ako keď som bol malý, som prvýkrát ochutnal tonik a som si povedal, že to je čo. Ale vlastne dospelí rozumeli tej chuti. A káva je niečo veľmi podobné. Je to ako keby chuť, ku ktorej asi človek dospeje, že mu začne chutiť, keď, neviem, možno, že keď je starší. A asi hej, lebo nepoznám veľa detí, čo by ochutnali kávu a povedali, wow, aká fajná káva. Čiže je to trochu neprirodzená chuť pre deti. Alebo pre úplne mladých. A taká trochu rafinovaná. A zároveň veľmi dobre bojuje napríklad s koňakom a s takými vecami, ktoré nie sú asi až také zdravé ako káva. Čiže je to taký zdravá varianta rafinovanej chuti v ústach. To je káva. Na čo vinili? Vinily. Keď sa povie vinyl, tak platňa teda, tak prvé, čo ma napadne, je určite Love Over Gold od Dire Straits. To je prvá platňa, ktorú som si kúpil niekde v bazare. Takže väčšina vlastne, lebo ja som nikdy nemal doma gramofón, takže by sme ho mali, keď som bol malý. Vždy som mal, že sme mali kazeťaky a všetky kotučaky a také, ale platne nie. Takže nejak som nebol naučený počúvať platne a vždy som ich počul iba niekde, keď som niekam prišiel, že tam to znie a znie to veľmi pekne. Taká asociácia je prvá Dire Straits. Druhá, že je to veľmi kvalitný zvuk, že keď človek počuje platňu, tak je to niečo úplne diametrálne odlišné od sluchatiek alebo od MP3 alebo od už aj len od CD-čka, hej, audio CD, ktoré má akože pekný zvuk, ale vlastne to je taký úplne že plochý. Takže spája sa to s niečím veľmi kvalitným a takým pomalým. Je to vlastne pomalý štýl vnímania hudby alebo čokoľvek aj. Mám napríklad platňu Popolvára. Mám vlastne veľa platní, ktoré som si kupoval a stále nemám gramofón. Čiže raz si kúpim aj gramofón a potom ich budem počúvať, ale si to nechávam na neskôr. Na taký. To bude taká odmena, že si to kúpim a potom už budem môcť to tak počúvať. Čiže platňa alebo vinyl je niečo pre mňa, čo reprezentuje niečo veľmi kvalitné a také pomalé, kde človek sa neponáhľa, ale má čas na to prežiť. To je platňa alebo vinyl.
Tak, no, asi by som povedal o tom, jak som sa dostal ku vinilom. Čiže vlastne pred 2 rokmi som tak náhodou narazil na jeden starý gramofón, ktorý vlastne nemal ani ihlu, ani žiadne komponenty k sebe. No a začal som sa tým zaoberať, že ako ho spojazniť. Čiže som sa tým začal zaoberať z toho hľadiska, že čo vlastne potrebujem k tomu, aby ten gramofón fungoval. A tam to celé vlastne začalo. Sú to asi tak 2-2,5 roka. No a veľmi ma to nadchlo, až to vedlo k tomu, že som sa vlastne ponoril do toho DJingu, vlastne do DJingu, lebo vtedy to bolo len o tom, že som chcel vlastne len si púšťať hudbu z vinilov. A prešlo to k tomu, že som zisťoval, že čo chcem, že čo bude pre mňa lepšie. Samozrejme to súviselo s tým, že som chcel lepšiu techniku, chcel som dosiahnuť lepší zvuk. No a hlavne tým, že som tak žánrovo zameraný na hip-hop, tak s tým súviselo vlastne aj scratch. Čo vlastne na tom prvom gramofóne sa nedalo veľmi robiť, lebo to bol proste low-costový gramofón. No a začal som zaoberať tým, že čo potrebujem na to, aby som dosiahol nejaký zvuk toho scratchu, ktorý počujem všade v hip-hopových skladbách a ako to má znieť. Čiže tam to celé začalo. Spoznal som potom správnych ľudí, ktorí to tiež už roky vlastne v tomto fungujú. No a s tým to bol ďalší taký silný stimul k tomu, aby som sa tomu venoval, bolo to, že som spoznal správnych ľudí v tomto obore. Určite musím spomenúť pár ľudí, ktorí mi odovzdali veľmi významné know-how a inšpirovali ma k tomu to robiť lepšie na lepšej úrovni. Tak to sú určite chlapci zo Stanice Projekt, košická rapová kapela. Potom je to DJ KIP, ktorý je vlastne DJom skupiny, ktorá v 90-tych rokoch vlastne tvorila taký počiatok hiphopovej scény ešte v tej dobe to bol vlastne mainstream, čiže taká mainstreamová hiphopová muzika. Takisto výborný DJ a od neho vlastne sa mi podarilo získať jeho zbierku platní, ktorú vlastne mám tu. To bol tiež taký veľmi dôležitý stimul k tomu, aby som začal viac sa venovať tomu scratchu, je to, že som sa dostal k správnym doskám. Čiže DJ KIP a potom vlastne som spoznal DJa Roka S. Pozdravujem ho, to je chalan, ktorý žije v Švajčiarsku a on vlastne ma tak zobral pod krídla, do detailov mi vlastne vysvetlil, ako sa to má robiť a ako sa to nemá robiť. Takže od neho som potom vlastne nabral také základné skills a po večeroch vlastne tu na cvičil. Potom vlastne postupne som získal takú maniu kupovať si vlastne gramofóny, ktoré si myslím, že mi budú vyhovovať. Začal som vlastne na starom Newmarku, ktorý vlastne ešte nemá priamy pohon, čiže skrečovať na ňom bolo relatívne náročné. No a potom vlastne ďalší bod, ktorý som chcel a podarilo sa mi to šťastí dosiahnuť, bolo kúpiť si Technics, čo asi každý vinilista pozná, je to špička, vlastne dlhé roky si držia cenu a sú úplnou špičkou vlastne na trhu gramofónov. No ale jedného dňa som vyskúšal skrečovať na Vestaxe a tam som pochopil vlastne rozdiel a to, že vlastne čo potrebujem, čo mi najviac vyhovuje. A tak som sa dostal vlastne ku vlastne týmto gramofónom Vestax, ktoré sú asi tak mne najbližšie. No a vlastne začínal som skrečovať s vinilov a postupne som sa dopracoval k tomu, že
som začal hrať aj z digitálnych vinylov, čiže v podstate z MP3-ek. Je to o dosť menej náročné sa niekde dostať s kufrom vinylov ako s dvoma vinylmi a počítačom. Je to moje hobby, neživí ma to, baví ma to stále. V podstate je to nekonečné badanie toho, akú hudbu s čím zmixovať a do veľkej miery je pre mňa prioritou vlastne učiť sa skrečovať, čo by som povedal, že som ešte tak na začiatku cesty, že je to veľmi, veľmi akože náročné byť v tom dobrý a správne zvládať techniky skreču, čiže fakt viem oceniť napríklad DJ-ov, ktorí už sa tomu venujú 10-20 rokov a až teraz sú v podstate obdivuhodní, čiže z tohto hľadiska sa dá povedať, že som ešte fakt že na začiatku cesty a je zaujímavé, že práve ja o tom rozprávam, lebo poznám akože aj tu v Košiciach ľudí, ktorí by si možno viac zaslúžili takúto prezentáciu, no ale samozrejme pomaličky som sa snažil zaradiť medzi nich, čo súvisí s tým, že musím naberať schopnosti a skills v tomto obore. No to je to, čo robím. Kávu mám veľmi rád. Nie som veľmi odborník na kávu, ale určite mám veľmi rád kvalitnú kávu. To je... Teda nepoviem vám, že presne ktorý typ kávy mám veľmi rád, ale ako káva je neoddeliteľná súčasť mňa. Mám tu jednu kaviarničku, do ktorej som istý čas chodieval každý deň a bol to taký rituál tej kávy, ale dneska už na to nemám veľko času. No a jednoznačne, menej kyslá káva a espresso bez mlieka. Čo sa týka hudby, tak vlastne takým plynulým prechodom tým, že som začal skrečovať, nielen mixovať hudbu, tak do istej miery sa to dá vnímať ako hudobný nástroj a moje vzory, respektíve nejakí heroes, ktorých sledujem, sú ľudia, ktorí dokážu narábať s scratchom, teda s vinylom, do takej miery, že už v podstate mi to príde ako hudobný nástroj. Dokážu tak pracovať, že dokážu v podstate byť plnohodnotnou súčasťou kapely alebo hudobného zoskupenia akéhokoľvek. Som už mal pár skúšiek, alebo respektíve pár jamovačiek s kapelou a musím povedať, že je to pridaná hodnota k tomu skreču byť súčasťou nejakej skupiny, ktorá hraje, teda živá kapela plus skreč. A myslím, že tá ďalej aj vedie moja cesta, ako vnímam to tak, že to je
pre mňa najviac naplňajúce byť súčasťou kapely, ktorá hrá naživo a takisto do toho pridávať svoju časť, teda ten scratch. No a čo sa týka ešte hudby ako žánrov, tak ako DJ hrajem v podstate základné nejaké štýly, a to sú jazz, soul, funk, groove, hip-hop samozrejme. No a občas, keď sa dá, tak aj nejaký house. Čiže to sú také nejaké základné body toho, čo sa držím pri DJingu. Ale musím povedať, že nie som nejaký radikálny v tomto a v podstate čokoľvek, čo má kvalitu a je dobré a páči sa mi to, respektíve vyhovujem nejakému vibe vnútornému, tak počúvam a respektíve aj hram. Že hudba pre mňa znamená hlavne relax. Najradšej hudbu počúvam sám doma, keď potrebujem si oddychnúť, vypnem si svetla, pustím si hudbu, čiže určite najviac, čo pre mňa znamená je relax, kedy môžem proste nemyslieť na nič a len sa venovať hudbe, počúvať ju, vnímať ju a tým pádom si oddychnúť najviac, ako len môžem. Hudba pre mňa určite znamená aj spomienka na detstvo, pretože môj otec ma veľa naučil o hudbe, ako ju počúvať, čo je to kvalitná hudba, prečo nám tak veľa dáva hudba a tak ďalej. Čiže je to pre mňa aj niečo, čo sa týka mojej minulosti. A hudba je určite aj niečo, čo nás všetkých spája, takže aj dobre sa vyblázniť na koncerte, alebo len tak pri počúvaní hudby spoločne. To je asi to najkrajšie, čo môže človek urobiť. Ďalej, čo je to káva, alebo čo znamená pre mňa káva? No káva znamená pre mňa hlavne možnosť mať tú najkrajšiu prácu pre mňa. Čiže vďaka káve robím to, čo ma baví. A káva má veľa spoločného s hudbou, pretože v každej dobrej kaviarni je dobrá hudba, ale nielen preto, káva určite spája ľudí. To, prečo sa podľa mňa stala káva takým fenoménom, je to, že vlastne ľudia môžu ísť spolu, vypiť si tú kávu, stráviť spoločný čas. A to je to, čo ma na káve baví, že vlastne že je to niečo, čo nás spája, kedy si môžeme pokecať, kedy vlastne máme dôvod sa stretnúť. Častokrát sa stretneme kvázi kvôli káve, ale pointa je to, že si môžeme sa stretnúť s priateľmi, známymi a pokecať si, popletkovať, porozprávať, čo je nové. Čiže káva pre mňa určite ako pre baristu neznamená len to, že je to skvelý nápoj. Veľa pre mňa neznamená až tak vôňa, chuť a všetky ostatné veci, ktoré káva má, ale pre mňa je určite ten spoločenský význam kávy to najdôležitejšie, čo v nej vidím a prečo ju ja osobne mám tak rád, pretože spája ľudí, spája rôznych ľudí a vďaka tomuto nápoju proste môžeme relaxovať
tak ako môj známy hovorí, každý deň by sa mal začať kávou a nie preto, že ju potrebujeme ako energiu, ale kvôli tomu, že deň, ktorý začneme len tak s relaxom, potom je jednoduchší a krajší. A čo znamená pre mňa vinyl? Tak vinyl pre mňa znamená tá najkvalitnejšia hudba, aká je. Pretože pustiť si hudbu z vinylu, to je zážitok sám o sebe. Tá kvalita, tá mäkkosť hudby, to je to najkrajšie, čo môže byť. A súčasne pre mňa znamená aj niečo staré, čo pretrvalo, niečo staré, kvalitné, ktoré sa opäť stáva z mŕtvych a opäť ľudia začínajú zbierať, počúvať hudbu z vinylov, čiže je to nejaký prepoj so starým a novým. Ale určite hlavne je to tá kvalita, že človek, keď si pustí hudbu z vinylu, tak je to úplne iný zážitok, aj úplne iný feeling. To je asi všetko. Začnem. Povedz si kedy. Kávu si osladím o trochu víc, svý banjo naladím a inak nic. Toto je veľmi známa pesnička od Karla Gotta. Bohužiaľ už nie je medzi nami, ale táto pesnička predstihla to všetko, čo chcem v tejto chvíli povedať, pretože spieva sa tam o káve, ale spieva sa tam aj o živote. A ten môj život je s kávou viac menej aj tak trochu spätý. Ja som sa narodil v jednej dedinke na východe Slovenska, volá sa Krásna Lúka. Vždy od detstva som sa venoval hudbe, nemal som na výber. Rodičia obidvaja boli vynikajúci muzikanti, otec bol harmonikár, mamka zasa fantasticky spieva. No a pamätám si vôňu kávy, keďže otec bol učiteľ. Vždy, keď sa vracal domov, tak mal taký rituál, že dal si kávičku spolu s mamou. A viem, že keď som sem tam chodieval za ním do školy, keďže bol riaditeľom jednej školy na východe Slovenska, tak vždy cez prestávku robievali kávu, nielen kolegyne, ale aj vlastne celý ten učiteľský zbor a takisto aj školník a všetci, ktorí pracovali v tejto ustanovizni, takže bol to taký rituál. No tak to sú spomienky na kávu, na mladosť, na hudbu. A samozrejme nemôžem zabudnúť aj na vinyl, pretože tým, že môj otec, robil aj osvetára. Osvetár to bol človek, ktorý sa venoval kultúre v danej obci. Tak pravidelne hlásil rôzne také udalosti prostredníctvom ampliónov, prostredníctvom obecného rozhlasu. A čas od času ma brával so sebou, keď také niečo hlásil. A vtedy som videl, že berie do rúk LP platňu, vinyl, a medzi tým púšťa aj rôzne piesne. A niektoré tie LP platne sa mi podarilo zobrať so sebou k nám domov, takže som počúval hudbu, ktorá bola na tých LP platniach. V tej dobe boli to 80. roky. Ja som mal veľmi blízko a mám doteraz k etno hudbe, k folklóru, takže to boli veci, ktoré ma veľmi oslovovali v tej dobe. Tak to sú moje spomienky na kávu, na hudbu a na vinyl. No a samozrejme ten život išiel ďalej. Ja som sa tej hudbe potom začal venovať naplno. Istý čas som hrával v rôznych folklórnych kolektívoch. Neskôr viac menej aj profesionálne som sa venoval nielen tomuto nástroju, ale hudbe ako takej, keďže som pracoval ako primáš armádneho umeleckého súboru v Bratislave. Na Trenčianskom moste fialôčka rastie. Všetky tie také pesničky, ktoré mali nejaký súvis s armádou, s pochodovaním a s vojenčinou, tak to sme pravidelne hrávali na tých koncertoch počas tej základnej vojenskej služby. A potom prišiel veľký zlom. Začal som pracovať v národnostno-etnickom vysielaní Slovenského rozhlasu a keďže mám blízko k rusínskej kultúre, tak to boli samozrejme rusínske piesne, ktoré sa ale tak prelínajú cez tie Karpaty a mám pocit, že aj ťažko povedať, že komu patria, či sú zakarpatské, alebo sú slovenské, alebo teda rusínske, pretože spievajú sa rovnako s veľkou vášňou a radosťou na východnom Slovensku, ako aj na Zakarpati a možno po celej Ukrajine. Jedna z tých známych takých, čo isto budete poznať, ukrajinská samozrejme je... Zelené je žito zelené,
Koroší hosti u mene. Potom ďalšiu takú obľúbenú sme mali. Oišla ja hory hrunom, oišla ja hory hrunom, demi milej, ores pluhom, demi milej, ores pluhom. Jedna z prvých pesničiek, ktorá veľmi zľudovela na východnom Slovensku, bola pieseň A či ja to chrža stojím na dolíni, či je to divčátko, šie na mašni, či je to divčátko, šie na mašni. Tak to boli roky späté s národnostnetickým vysielaním Slovenského rozhlasu a aj tam ma samozrejme sprevádzala káva hudobným životom, pretože kolegovia pravidelne mali taký rituál medzi výrobami rôznych rozhlasových relácií, si stále vždy dali dobrú kávičku, takže tá vôňa tej kávy ma sprevádzala životom. Čo mi je trošku ľúto, tá vôňa toho vinilu už menej, pretože bola to doba CD-čiek a doba, kedy sa trošku ako keby pozabudlo na ten starý poctivý vinil a LP platne. Až neskôr som si uvedomil, o čo vlastne prichádzame, koľko hudobného bohatstva je skrytého práve v tom vinile, pretože ja mám pocit, že je to taká spomienka na mladosť, na detstvo, keď si človek pustí, zapne nejakú dobrú LP platňu, popri tom si dá dúšok dobrej kávy a samozrejme pospieva si nejaké pesničky a hudbu, ktorá je spätá s mojim účinkovaním, s mojim životom. Ak tak teraz trošku nejak spravím také krátke curriculum vitae, tak po tom mojom rozhlasovom živote nasledoval ten taký iný v zmysle koncertovania, koncertnej činnosti. Začal som hrávať so svojou kapelou Ľudová hudba Ondreja Kandráča, sme sa volali v tej dobe neskôr Kandráčovci. Prišli prvé aj televízne relácie, úzka spolupráca s televíziou Joj, hudobno-zábavný formát s názvom Všetko, čo mám ráda. K tomu všetko ostatné, spolupráca s kapelou IMT Smile, kde vznikol doteraz asi taký najväčší náš hit, ktorý naozaj spája a nejakým spôsobom ako keby vyjadroval to všetko dobré slovanské, čo v nás je. Také prepojenie polsko-ukrajinsko-slovanskej a slovenskej veľkej duše. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí zvon. Zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň. Aj som sa tak zamýšľal, že vlastne komu patrí táto pesnička, či je ukrajinská, alebo je poľská. Ale ja mám pocit, že ani ukrajinská, ani poľská, ani slovenská je naša. Naša slovanská. Ja som veľmi rád, ak tieto piesne nemajú hranice a spieva si ich naozaj každý, pretože toto je posolstvo, veľké posolstvo hudby. Hudba nie je o tom, že to je moja hudba alebo vaša hudba. Hudba je naša spoločná a každý si vyberie hudbu a žáner, ktorý sa mu páči. Tak to tak na mňa celkom silno pôsobilo. A aby som sa opäť vrátil k podstatnej téme, a to je káva, tak práve v tomto období, v tom hektickom období som prišiel na chuť aj káve, pretože moja manželka Erika, keď sme sa teda dávali dokopy, tak ja som vôbec nebol kávičkár, absolútne som kávu nepil. A potom sme si domov kúpili presovar a začala moja epizóda kávového života. Tak som si obľúbil tento nepísaný rituál, že 3-krát, 4-krát za deň si spolu dáme dobrú kávu, trošku pokecáme, porozmýšľame o živote, pomeditujeme. A je to aj taká vzpruha, ale aj taká spoločenská udalosť dať si dúšok dobrej kávy. Vždy ma to poteší, vždy ma to tak rozveselí, naštartuje. Vždy je to také príjemné, ak si tú kávu máte s kým vypiť a hlavne v dobrej spoločnosti a máte si čo s tým človekom povedať, tak je to taká veľká súčasť môjho života, aj keď vraví sa, že tie najväčšie veci životné sa práve skrývajú v tých maličkostiach. No, na prvý pohľad tá káva maličkosťou je, ale na druhej strane ten spoločenský a taký ľudský efekt je naozaj veľmi, veľmi silný. A priznám sa vám ešte s jednou vecou. Nedávno nás oslovil jeden veľký producent na Slovensku. Či neuvažujeme všetky naše veľké hity, ktoré máme, konečne vydať aj na vinile. Tak aj nad tým uvažujeme, pretože vraví, že každá dobrá kapela v súčasnosti má svoje najväčšie hity nielen na CD-čka, ktoré sú veľmi pominuteľné, ale takisto aj na vinile, pretože ten vinil je takou prestížou, možno že aj muzikánskou, aj hudobnou. No tak možno uvažujeme aj nad tým a keď sa nám to podarí, tak budeme veľmi radi a ja vám ďakujem za to, že ste v tejto chvíli vydržali pozerať na mňa, ale hlavne na moje husle
aby to nebolo o slove, ale o hudbe, tak vám na záver jednu krátku pesničku ešte zahrám. Dobrú noc, má milá, dobrú noc. Nech ti ide sám Pán Boh na pomoc. Dobrú noc, sladké sny. Nech sa ti snívajú o mne sny. Come on.